Veľmi suchý vtip bol na to, aby som poukázala, že ako to s narcistami môže vyzerať, že navonok sa prezentujú istým spôsobom, že sú veľmi šarmantní, empaticky dokonca úspešní, ale za zatvorenými dverami to vyzerá všetko úplne inak. Že to, čo poznáme alebo vidíme, je iba obyčajné pozlatko. Ty sa vlastne pravidelne a aktívne venuješ osvete práve ohľadom tejto oblasti. Myslím si, že robíš na Slovensku naozaj unikátnu prácu, že hovoríš o narcizme, ako to ešte nikto predtým neurobil a zároveň pomáhaš aj obetiam domáceho násilia. Ano. Najnovšie si napísala knihu Nikdy viac, drahí rodičia, a teda je to zamerané na narcistických rodičov. A prečo práve táto téma? Táto kniha je už tretia v poradí, prvá bola Nikdy viac, kde som sa venovala všeobecne poruchám osobnosti a vplyve na obete v partnerských vzťahoch prevažne. Druhá bola Nikdy viac uzdravenie, kde som vlastne navigovala obete k uzdraveniu sa rôznymi cvičeniami, metodami a vitamínmi a podobne. A táto kniha Nikdy viac, drahí rodičia sa rodila 3 roky, mala som ju rozpísanú dlho a myslela som si, že ju možno ani nikdy nevydám, lebo stačia informácie, ktoré boli v Nikdy viac, ale čím viac konzultácií som s našimi klientami mala, čím viac krízové intervencie som odrobila a terénnej práce, tým viac som si uvedomovala, že každá jedna obeť domáceho násilia pochádza z takejto rodiny, kde bol minimálne jeden z rodičov buď narcistický, alebo mal inú poruchu osobnosti, lebo máme rôzne poruchy osobnosti, nielen poruchy osobnosti klastra B, ako sú histrióni, alebo narcisti, asociáli a podobne, ale máme napríklad adaptačné poruchy, máme schizoidné, schizotypné, schizofrénne a podobne a oni sa veľmi podobne správajú ako práve títo narcisti. Preto ja hovorím, že je úplne jedno, že aká je to porucha osobnosti, keď už je raz porušená osobnosť, trpí celé okolie a tá obeť potrebuje pomoc. A vždy je tá pomoc veľmi podobná. A teda ja som sa venovala týmto obetiam a pri rodokmeni, keď sme sa pozerali spätne, že kde asi možno tá spoluzávislosť pramení, nie každá obeť je spoluzávislá, to treba povedať, ale väčšina buď sa naučí tej spoluzávislosti a naučenej bezmocnosti vo vzťahu, alebo už to pochádza z ich primárnej rodiny. A tam som prišla na to, že naozaj väčšina našich klientov má takúto rodinu. A ja som aj prednášala po školách, po firmách a kadetade pre odborníkov. Som prepájala tému ACEs, Score Test a potom následne náchylnosť na to, aby sa ten človek stal obeťou domáceho násilia. Prednášala som to na základe amerických výsledkov, kde som si myslela, že tie americké výsledky sú takým dobrým strašiakom, že sú naozaj zlé. Pretože sa ukázalo, že obete narcistického zneužívania väčšinou majú skôr 4 až 5, čo je naozaj veľmi závažné zneužívanie. Je to len 10-otázkový test, robí sa celosvetovo už niekoľko desiatok rokov a naozaj my podľa toho testu vieme predpovedať, koľko sa dožije ten človek, či bude zamestnateľný, aké bude mať vzťahové väzby, aké choroby bude mať, že sa bude samomedikovať, že bude mať úzkostné depresie a podobne. A teda urobila som prieskum v rámci našej podpornej skupiny, kde máme 3400 člení, ktoré sú obeťami domáceho násilia alebo takýchto rodičov. A zistila som, že tie výsledky sú rovnaké ako v Amerike. My máme naozaj spoločnosť vo veľmi zlom stave a naozaj tieto obete domáceho násilia v detstve prežívali traumy a majú skôr 4 až 5. Čo je obrovským strašiakom, ale je to krásny ukazovateľ toho, že ako sa tá multigeneračná trauma dedí a čo sa potom s tým človekom deje, keď ju nezastaví, keď si ju neprelieči, keď nevie, čo s ňou. A presne preto po tomto prieskume som si povedal, že ja tú knihu musím dokončiť a tie obete potrebujú odpovede na otázky, ako sa dostať z toho svojho detstva. A čo všetko musia preto urobiť, aby to neposúvali ďalej na svoje deti. A ďalšia časť tej knihy je kontrarodičovstvo s magormi, pretože naše súdy, naša kuratela núti rodičov po rozchode, po rozvode do spolurodičovstva, čo bohužiaľ, keď je človek s poruchou osobnosti ako druhý rodič, nie je možné. A vyslovene sa to volá kontrarodičovstvo, pretože on bude kontrovať všetko, čo ten zdravý rodič urobí, povie, bude sa snažiť urobiť pre to dieťa. A je to veľmi nebezpečná situácia, pretože vidíme to dennodenne, ženy aj muži prichádzajú o deti, sú legálne týraní. Ja som napríklad písala aj bakalárskú prácu o spolužití s človekom s poruchou osobnosti klastra B a bolo mi vytknuté, že mám nesprávne naformulovanú vetu, že na Slovensku je legálne týrať obete domáceho násilia legálne v rámci poseparačnej úzkosti.
A pritom je to tak obrovská pravda, pretože tie obete, keď už sa aj rozhodnú odísť, ja som to spomínala v jednotke v knihe, že vtedy sú najviac ohrozené, pretože 1 zo 4 obetí prežije pri odchode. Prežije. To znamená 3 umrú, ak zažívali tie najhoršie formy násilia vo vzťahu. Takže nebezpečné je odísť a nebezpečné je byť odídený, pretože v rámci toho separačného násilia príde ďalšia lavína šikany a aj prostredníctvom legálneho systému a sociálneho systému, čo je obrovská nielen finančná, ale psychická záťaž ďalšia pre tie osoby, pre tie obete. Nechcem povedať ženy, pretože máme veľa klientov mužov. A teda som si povedala, že musím to napísať, musí to ísť von, musia vedieť, ako si ochrániť deti, ako s nimi komunikovať v rámci toho kontrarodičovstva, ako vlastne ošetriť to, z akých rodín pochádzajú, ku komu sa musia neustále vraciať. Niektoré tie deti sú naozaj v striedavých starostlivostiach alebo nedaj Bože zverené takýmto ľuďom. Pretože síce máme súdno-znalecké dokazovanie, kde sa možno aj dokáže nejaká porucha osobnosti, ale stále to nie je v našom legálnom systéme dôvodom na to, aby to dieťa malo, alebo ten rodič mal obmedzený styk s dieťaťom. Čo je obrovská tragédia, pretože psychické násilie má ďaleko horšie následky ako akékoľvek fyzické alebo iné násilie alebo trauma. Ty si povedala, že v tejto knihe môžu nájsť ľudia a obete, čo zažívali takéto náročné situácie už ako deti, naozaj tie potrebné odpovede. Možno už aj oni majú v priebehu svojho života a počas toho dospievania taký pocit, že tu asi niečo úplne nie je v poriadku. Vieš nám povedať naozaj také základné znaky, ako sa prejavuje narcistická matka a otec? Ja som to vypísala v knihe, dokonca som rozpísala separátne narcistická matka vplyv na dcéru, na syna a potom na vyvolené deti, na obetné baránky, lebo takto sa tie deti delia a potom vplyv narcistického otca na otcov a na dcery. A vo všeobecnosti deti z takýchto rodín, kde minimálne jeden rodič mal poruchu osobnosti alebo črty poruchy osobnosti, tým, že bol traumatizovaný sám v detstve, prežíval nejaké traumy, odchádzajú z týchto rodín bez sebavedomia, bez sebahodnoty, bez seba poznania, spoluzávislí, nepripravený do života, finančne negramotný, často nezamestnateľný, pretože často boli vzdelávaní v odboroch, ktoré chceli rodičia, aby absolvovali, ale možno v tom nie sú dobrí, nie sú na to talentovaní, nechcú v tom pracovať a potom sa hľadajú. A to vlastne spôsobuje tú prokrastináciu v rámci uplatnenia sa na trhu práce. Takže toto sú také tie základné a samozrejme neschopnosť vytvárať zdravé vzťahy. Deti z takýchto rodín sú bohužiaľ buď ďalší tyrani, alebo ďalšie obete. To znamená, že oni, veľmi malé percento z nich je schopné si nájsť zdravého partnera a nestať sa obeťou ďalšieho tyrana. Oni vlastne, keď si vyberáme partnera, tak ideme po familiarite, po tom, čo nám je známe. A keď pochádza človek z takejto rodiny, kde bol vlastne od malička obeťou, tak bude robiť obeť partnerovi. Pôjde s tým, že aha, toto poznám, toto zvládnem. To dieťa nejde potom, že aha, tu budem zažívať pokoj, pretože to dieťa v živote pokoj nezažilo tým, že produkovalo obrovské množstva kortizola a to ovplyvňovalo možno aj ten neurologický vývin a vývoj a tak ďalej. Keď vlastne to ide takto, že z generácie na generáciu, že naozaj aj dieťa môže potom sa takýmto spôsobom správať, tak sa už vieme baviť o generačnej traume, ktorú raz proste niekto musí prelomiť? Áno. A musí to byť naša generácia, pretože my si nemôžeme dovoliť ani z finančného hľadiska, ani zo zdravotného hľadiska, ani zo psychologického hľadiska, zo žiadneho hľadiska ďalšiu generáciu. A ja sa budem opakovať, v každom médiu to hovorím, my tu cieľne vyrábame ďalšiu generáciu psychiatrických pacientov a sociálnych prípadov, pretože títo ľudia končia ako klienti sociálnej kurately, oddelenia zamestnanosti, hmotnej núdze a podobne. A potom samozrejme aj kompenzácií, čo sa týka ťažkého zdravotného postihnutia, pretože psychické týranie má následky potom na aj fyzickom zdraví. A teda my si to naozaj nemôžeme ani z finančného hľadiska ako spoločnosť už dovoliť. My to nevieme utiahnuť už teraz. Hej, takže my naozaj musíme to zastaviť tu a teraz, aby sme mohli žiť a naše deti mohli žiť a ďalšie generácie mohli žiť v spoločnosti, ktorá funguje, ktorá je zdravá a ktorá sa vie uživiť. Hej, lebo keď sa nevieme uživiť, tak... Jasné. Ale ako sa dá táto generačná trauma prelomiť? Stačí, aby išiel človek na terapiu, alebo akým spôsobom môže vyhľadať pomoc? Napríklad, prvé je uvedomenie, z druhého pohľadu sa treba samozrejme edukovať, čo sa mi tam dialo, prečo sa mi tam dialo, prijať, že to, čo sa mi dialo, sa udialo, ale ja to nemusím ďalej pokračovať a prijať aj to, že ten človek, ten rodič je nemenný a rozhodnúť sa,
eliminovať s ním kontakt, alebo sa samoosirotiť. O samoosirotení, keď hovorím niekde, tak ľudia by ma najradšej ukameňovali, a máme to aj na Facebooku, aj na všade sociálnych médiách máme komentáre, že ako toto môže človek povedať, rodiča máš len jedného a teda ste nevďační a neviem aký a nič vám nestačí. To nie je o tom, že nám nestačilo. To je o tom, že sme nedostali ani to elementárne minimum, čo sme ako deti mali, a to je pocit bezpečia a bezpodmienečná láska. Toto ľudia s poruchou osobnosti nie sú schopní dať a človek, ktorý ich nezažil, nie je schopný to nikdy pochopiť. Takže tá obeť sa musí obklopiť komunitou, ktorá to chápe, ktorá ho prijíma a ktorá rozumie tomu, že ten proces uzdravenia trvá a nebudú tú obeť do ničoho nútiť. Každá tá obeť má svoj proces, aj tej edukácie, aj toho prebudenia, tá eliminácia kontaktu trvá chvíľu, lebo prvý, komu chceme zavolať, keď sa nám niečo nepodarí, alebo keď sme chorí, alebo keď sa nám niečo deje, je ten rodič. Lenže z tej druhej strany príde len ďalšia devalvácia, ďalšie nepochopenie, ďalšia diskriminácia voči nám a oni to mali horšie a oni to prežili a človek sa musí krok po kroku v každej jednej situácii uvedomovať, že toto je pre mňa nebezpečné, zhoršuje to moju situáciu a musím nájsť iné zdroje, ktorými sa zazdrojujem na to, aby som toto prežil a aby som to dal. A následne potom samozrejme terapia, EMDR terapia, KIP terapia, kognitívno-behaviorálna terapia, taká, že na začiatok procesu, ale potom už ten človek musí ísť hlbšie. Ja som napríklad teraz v psychologickom výcviku podľa Satyrovej, to je krásna terapia, kde ideme do zdrojov, kde sa druhý, tretíkrát narodíme, aby sme si vlastne prežili to, čo sme si nikdy neprežili s tými rodičmi a zazdrojovali sa a prišli na to, kým sme, hej. Takže až takto do hĺbky musí ten človek ísť. A samozrejme, už pokiaľ tá obeť má deti v tomto celom procese, keď zistí, že tam sa mi dialo, toto nebolo v poriadku, teraz sa mi to aplikovalo do toho vzťahu a teraz sa to ide diať mojim deťom. Filiálna terapia pre deti, pretože prvé, čo Magoru robí, je, že zakáže terapie deťom, pretože tam by sa prišlo na to, že čo zažívali. A je to ďalší prostriedok legálnej tyranie. A teda tá filiálna terapia je krásna v tom, a my ináč budeme ponúkať online kurzy, tak aby si tí rodičia mohli vo svojom čase sa to naučiť a robiť to doma s deťmi. Je krásna v tom, že nedá sa to zakázať, trvá to naozaj pol hodinku do týždňa a to dieťa nadobúda sebahodnotu, vie sa obrániť manipulácii, napríklad ale aj šikane, hej. A naozaj z neho rastie zdravá ľudská bytosť, ktorá vie správne prejavovať emócie bez toho, aby niekomu musela ubližovať. Hej. Čiže presne to, čo ho jeho rodičia nenaučili predtým, ale robili keď tak úplný opak. Presne tak. Ono znie to naozaj veľmi dôležité, že to je nevyhnutné, aby to človek spravil, no verím tomu, že to dokáže byť, že celý ten proces dokáže byť naozaj veľmi bolestivý, keď človek zrazu vidí veci a predtým si možno zakrýval oči predtým. Toto bude troška náročnejšia otázka, no uvedomujú si niekedy rodičia s poruchou osobnosti, čo robia a prípadne majú vôbec nejaký malý chtíč, že by to chceli zmeniť? Ale veď oni nič nerobia. To je všetko v tvojej hlave, to si namýšľaš, si nevďačná a problém si ty. Poznáme tlačovky politikov, hej, položí sa otázka, napríklad aké je dnes počasie a čo vy sa staráte do počasia, veď včera ste zjedli salámu a nikomu ste o tom nepovedali. To je debata s narcistickým rodičom, hej, tam sa odbočí od témy, okamžite sa prejde do útoku a ešte na konci tej debaty je rodič najväčšia obeť toho dieťaťa. Hej, lebo to dieťa už je naučené, že k tomu dojde, pretože to dieťa je emočným regulátorom svojho rodiča od malička. Rodič má byť ten, ktorý učí emočnej regulácii dieťa. V týchto rodinách, buď pseudohostilných alebo pseudomutuálnych, ako to spomínam v knihe, je to úplne naopak. Hej, tam sa proste reguluje rodič. Drž hubu, lebo tvoje pocity pre mňa momentálne sú nevyhovujúce a ty sa zreguluj a ešte aj reguluj mňa. Tak to chodí v týchto rodinách. Máš prípadne aj iné takéto frázy, ktoré sú úplne typické v takýchto situáciách? V knihe ich mám vypísať. Čítala si knihu? Čítala som. Takže... Čítala a bola naozaj výborná. Ďakujem. Takže naozaj tam máme, že frázu po fráze vysvetlené, že a čo je za tým a tak ďalej. Lebo často keď povieme devalvácia, alebo diskriminácia, alebo... Nevieme, čo to je. Gaslighting. Áno. Neviem to uchopiť, hej, ale keď už spomenieme tie frázy, tak človek si povie, toto som počúval celé detstvo, alebo celý vzťah s Magorom, hej, a tam sa presne nájde ten človek. Takže áno, mám spomenuté frázy, mám dokonca spomenuté vypísané, že frázy narcistických matiek, frázy narcistických otcov, hej, a tak ďalej. Človek tam naozaj nájde tam naozaj toho veľa. Ja som tam našla, bolo to hneď v úvode, neviem, či je to
fiktívny príbeh, alebo naozaj... Žiaden z týchto príbehov nie je fiktívny. Fiktívne sú len mená. Tak to ma dosť dorazilo, lebo tam bolo hneď na začiatku príbeh malého dievčatka. Sára. Áno, ktorej mamina bola alkoholička. A teraz mi to presne napadlo, že ako si vravela, že ľudia reagujú, že rodiča máš iba jedného a ty si vlastne tá nevďačná, keď si ho ani nevážiš, tak neviem asi, ako by si dieťa malo vážiť rodiča, ktorý bol alkoholik celý čas a vlastne to dieťa bolo absolútne zanedbávané. Mám tu otázočku. Ako reaguje narcistický rodič, keď ho dieťa s niečím konfrontuje? Že možno ani tú konfrontáciu nerobí úmyselne, ale už on má nejak vybudovaný inštinkt, že sa ide chrániť. Ako to vlastne v takých prípadoch môže dopadnúť? Tak ako som hovorila, dojde k okamžitej zmene tému, obviňovaniu a ide do roli obete. Hej, tam neexistuje debata. Ako veľa ľudí povie, že musíte si všetko odkomunikovať, vzťahy o komunikácii s človekom, ktorý komunikáciu berie ako prostriedok ďalšej tyranie, aby si posilnil pozíciu buď hrdinu alebo obete, nie je schopný mať normálnu komunikáciu, kde máme problém a spoločne pracujeme, môžeme sa aj pohádať, ale spoločne pracujeme na tom, aby nám obom bolo spolu lepšie. Toto neexistuje v týchto vzťahoch. Ani to nikdy existovať nebude, pretože magori, a teda ľudia s poruchou osobnosti, majú 3 pocity. Majú pocit moci, pocit kontroly a pocit nároku. S týmito pocitmi idú do každej interakcie s každým jedným človekom, s ktorým sa kedy stretnú. Ten pocit nároku alebo pocit moci a kontroly môže vyzerať takže vám hodí kompliment, alebo že za niečo pochváli, ale za každou to pochválou, za každým tým komplimentom, za každou tou pomocou, alebo niečím pekným, čo ten človek urobí, je už taký scenár toho, že kam on ťa chce dotlačiť, kam ťa chce s tým dostať, prečo to on robí. Hej, normálny človek takto nerozmýšľa, že teraz urobím toto a potom mu môžem urobiť to, alebo takto ublížiť. Hej, alebo toto z toho vydolovať. Oni idú do každej jednej interakcie takto. A tieto 3 pocity majú preto a potrebujú ich mať naplnené, aby sa cítili bezpečne. Ako sa hovorí, že v hlbinnej terapii si liečiš to vnútorné dieťa, ošetruješ ho, dostáva všetko to, čo nedostalo a teda si ho vyliečiš natoľko, že nadobudneš tú sebahodnotu a tak ďalej. Narcisti majú tie malé vnútorné dieťa mŕtve. Tam nemáš čo... Oni, ak sú schopní napríklad žiť v spoločnosti, ak sú napríklad aj úspešní v práci, to je všetko maska, to sú všetko nánosy, naučené frázy, naučená mimika, naučené postoje, naučené informácie, ktoré vedia, že zafunkujú na ich publikum a to aplikujú, aby dostali ten pocit moci, kontroly a nároku a zároveň pocit bezpečia. Tam nič nie je. Vyhnutý, absolútne. Tam je to mŕtve malé dieťa, ktoré bolo tak hlboko traumatizované v detstve, lebo väčšina z nich prežila traumu, že oni inak proste nemôžu a nevedia. A nezaberá na to terapia, medikujú sa na úzkostné depresie, to znamená, dostávajú utlmováky, anxiolitika, antidepresíva, aby nejak aspoň s tou svojou sprostou hlavou vedeli žiť a neubližovali až tak veľmi, pretože tá ich agresivita sa tým tlmí, ale vyliečiť sa táto porucha nedá, lieči sa v krematóriu. Znie to naozaj veľmi náročne, toto všetko. Stali sa, a boli fakt nejaké prípady, verím, že ich bolo asi že veľmi málo, ale predsa len či boli, že sám narcista si dokázal uznať, že má narcistickú poruchu osobnosti. Oni sú na to hrdí. Oni sú na to hrdí. Oni sú na to hrdí. Máme v Amerike, tu nemáme, tu neviem o tom, ale máme napríklad v Amerike skupiny podporné pre narcistov a oni sú na to hrdí, že majú narcistickú poruchu osobnosti a že takto fungujú a im je jedno, že ubližujú a keď idú do terapie a vydržia v nej, čo je nie percento minimálne, ale promile týchto ľudí, tak to robia preto, aby lepšie vedeli maskovať normálno. Nie preto, aby sa uzdravili, pretože to je nemožné. Hej? A oni sú naozaj hrdí. Hej, to sa hovorí, že založili sme si takú skupinu pre nacistov, som tam najkrajší. Hej. Oni takto fungujú. Hej. Wow. Medzi sebou si rozprávajú, že aké techniky používajú na svoje obete a že síce im bolo ubližené, ale tak oni inak nemohli a tak sa poťapkajú a idú ďalej. Že oni nemali na výber, tak sa museli tak zachovať, ako sa zachovali. Hej? Že tie obete ich tomu... Ak je naozaj že veľmi, veľmi dobrý terapeut a vie s nimi pracovať, 2 roky len trvá, kým si nadviaže vzťah terapeut s takýmto človekom, pretože oni nevedia nadväzovať vzťahy, takže to je všetko práca terapeuta. A ja osobne nepoznám také, lebo sa nám ozývajú samozrejme aj psychopati a narcisti, že dajte mi potvrdenie, že som obeť. A nepoznám takého človeka, ktorý by 2 roky vydržal v terapii. Hej. A tam je len začiatok tej terapie. A potom ideme. A vždy je to len po povrchu, lebo do hĺbky sa nedá ísť, keďže tá hĺbka tam nie je.
A oni aj biologicky nemajú tú hĺbku. Oni majú chýbajúce centrum emócií v mozgu. Oni majú menej bielej kôry, menej šedej kôry. Keby sme urobili skeny mozgu, tak je oveľa výpovednejší ten sken ako akákoľvek psychologická evaluácia, lebo oni to vidno na tom mozgu, že to proste nefunguje a to nedorastieš. Ty nemáš, vieš, to ako keby si chcela dať dorast tretiu ruku. To nedorastieš. A ono sa to medikáciou nedá nijak dorásť ani napraviť. Ale ono je potom, keď oni takto nevyhľadajú pomoc, terapeutickú povedzme, tak potom musí byť aj náročné celkovo odhadnúť, že koľko narcistov v spoločnosti máme. Nie? No ja hovorím, že keď máš 200 kamošov na Facebooku, tak 40 z nich sú magori. Majú buď poruchu osobnosti, alebo črty poruchy osobnosti. A je úplne jedno, či ten človek má črtu poruchy osobnosti, lebo už vie, že funguje tak, že mu je jedno, že ubližuje druhému a má svoju agendu, za ktorou si ide, aby mal ten pocit moci, bezpečia, nároku a tak ďalej. Hej. A teda z toho ten pocit bezpečia. Takže áno, máme veľmi patologickú spoločnosť a hlavne na Slovensku, lebo my sme národ večných utrpiteľov, kým nad nami niekto nestojí s bičom, tak my sa ani nepohneme, hej, a my tú rolu obete máme krásne nacvičenú, len hej, tam už, keď tam príde tá patológia osobnosti, tak tá obeť je celoživotná. Reálna obeť násilia, alebo teda týrania nechce ostať obeťou. Je ťažké príjmať ten fakt, že stala som sa obeťou. Vyčíta si, že sa stala obeťou, hej. Áno, narcisi to majú naopak, oni sú hrdí na to, že sú obeťami. Lebo to im zase dodáva pocit bezpečia. Lebo majú, keď dokáže zo seba urobiť pre tebou obeť a pritom vie, že on ublížil tebe, tak má zase pocit, že má navrch nad tebou. Lebo dokázal z teba vyžmykať tú emóciu a ty nejdeš do útoku, že čo si, hej, že je to naopak, ale ideš do ľútosti. A spoluzávislí ľudia si ľúto zamieňajú s láskou, preto je tak ťažké odísť. Hej. Takže, hej, je to taká spleť psychologických hier a manipulácií, z ktorej človek veľmi ťažko odchádza. Veľmi ťažko sa to dá rozpiesť, veľmi ťažko to pochopí, a ešte ťažšie to príjme. Ale je veľmi dôležité, aby sa do toho naozaj pustil, lebo dokáže mu to veľmi zmeniť a zlepšiť život. Áno, ako si hovorila, že tá cesta uzdravenia, že je veľmi náročná, je oveľa jednoduchšie sa uzdravovať, ako zotrvať v týchto vzťahoch. Áno, lebo človek nikdy nevie, že či by naozaj nielen, že dokázal existovať v takom vzťahu, nedokázal, ale či by tu ten človek časom vôbec bol. Lebo domáce násilie nezačína vraždou, začína to presne manipuláciou, rôznymi inými vecami, čiže aj na to treba brať naozaj. A oni nám vraždia duše predtým, ako nám zavraždia tela. Takže ten človek, tá obeť prichádza o samého seba. A cíti sa ako nič a ešte aj v kognitívnej disociácii a v mozgovej hmle a naozaj sa, a ešte ak pochádza z tej primárnej rodiny, kde bol obeťou domáceho násilia, alebo teda takéhoto rodiča, tak tá kognitívna dizonancia je veľmi silná. Ona je o tom, že ja mám rodiča, všade počúvam, že mamka je len jedna a mám ju milovať a ju milujem, pretože je naozaj mojou primárnou väzbou. A ja si neviem porovnať, aká je tá primárna väzba normálna. Takže toto, čo dostávam, je asi láska. A teraz mi tá matka alebo ten otec ublíži, som dobitý alebo zanedbávaný, alebo som psychicky na dne, musím ich regulovať do toho. A vtedy dochádza ku tej kognitívnej dizonancii, kde to dieťa sa musí vlastne odpútať od toho všetkého zlého, čo sa mu deje a sústrediť sa len to, že toto je moja primárna väzba a ja ju ľúbim. Lebo to ostatné, čo robí, na tom nezáleží. Lebo len tak zažíva ten pocit ako keby chvíľkového bezpečia. Ano. A potom, keď je dieťa naučené takto fungovať a ide a hľadá partnera do života, tak zase ide po familiarite a zase ide po tom, že ty mi hovoríš, že ma miluješ, ubližuješ mi. Ale ja sa idem sústrediť na to, že ma miluješ, lebo takto som to mal naučené tam a to stačí na to, aby som mal aspoň nejaký pocit, že som v nejakom vzťahu. A im to bohužiaľ stačí v tom momente, keď vychádzajú z tej rodiny bez seba hodnoty, bez toho, aby sa poznali, bez toho, aby poznali, čo je zdravé, keď si to nemá kde porovnať, hej. Možno časom, keď stretne nejaký priateľ a tak a tí mu začnú hovoriť, že toto nebolo celkom OK, toto, čo sa ti deje, nie je celkom OK, tak sa začne prebúcať, ale bez toho to nejde, aby si to ten človek mal kde porovnať. Áno. Každopádne je naozaj veľmi dobré, že aj ty si napísala túto knihu, lebo myslím si, že ľuďom to skutočne v tom celom procese dokáže výrazne pomôcť. Nájdu ju aj v knihkupectvách, bol spustený aj predpredaj. Aj ste to propagovali na sociálnych sieťach a už si to tak cca načrtla, že ľudia môžu reagovať na to rôzne, lebo istá skupina ľudí tú knihu môže považovať za celkom že kontroverznú.
výchovnú, lebo nemyslím si, že sme spoločnosť, ktoré je bežné, že niečo povieme zlé na svojich rodičov, ale máš už nejaké odozvy, že ako na to reagujú ľudia aj pozitívne? Mám tí, ktorí čítali tú knihu, ktorých som chcela, aby prečítali psychológovia, tí a môj tím, tak sú unesení z tej knihy, čo sa veľmi teší, lebo veľmi som sa ju bála pustiť do sveta. Mala som pocit, že tam strašne málo informácií, že každú tému som len tak lízla, ale viem, a keď som písala tie prvé 2 knihy, viem, že tá obeť v tom momente, keď je zmetená, nemôže čítať nejaké zložité texty, príliš veľa informácií, príliš zdĺhavé texty, lebo by sa z toho nevymotala, aby sa ešte viacej zaciklila. Takže som sa to snažila napísať veľmi ľahko čitateľne, vzhľadom na to, aká je to ťažká téma. A áno, spúšťali sme predpredaj a bolo to také vtipné, lebo sme hovorili, že 2 týždne sa budú predávať knihy, potom budú len e-booky, ale ten záujem bol taký obrovský, že som začala rozmýšľať o tom, že či naozaj to nepustím do sveta aj pre tých, ktorí nepoznajú našu komunitu, nevedia, čomu sa venujeme, možno netušia, že nejaká narcistická matka vie existovať a zažívajú to so svojou matkou alebo s otcom. A ozvala som sa teda distribútorovi a ten si hneď objednal niekoľko stovák výtlažkov a povedal, že to pôjde na dračku, tak som si to rozmyslela a teda dala sa natlačiť a uvidíme, že ako sa kniha ujme, ako sa bude páčiť, ale keď pomôže len jednému dieťaťu takýchto rodičov alebo jednému rodičovi, ktorý toto zažíva s kontrarodičom, tak budem spokojná. Budem veľmi držať palce naozaj a ja len ešte raz podotknem, že je naozaj obdivuhodné, čo všetko ty robíš, lebo mnoho ľudí to o tebe nevie naozaj, ako vyzerá tvoj bežný pracovný deň. Podľa mňa tvoj bežný pracovný deň má 48 hodín nejakým zázrakom. Lebo mám veľmi dobrý diár. Prosím ťa, povedz mi potom, že aký je ten diár, ako ho robíš. Ale povedz mi ešte takto na záver, máme za sebou naozaj veľmi dobrú a plodnú debatu, ale ešte mi povedz, že čo ďalšie chystáte, ako budete ešte znova pomáhať. My nielen chystáme, my sme spustili tým, že sa venujem tej multigeneračnej traume a tomu uzdravovaniu sa nielen s partnerov, ale aj rodičov a tých ďalších detí. Tak prichádzame z Nikdy viac bez práce 2. Je to pod výzvou Krok za krokom k plnohodnotnému životu, taký krkolomný názov to má ministerstvo a teda pracujeme s ľuďmi, ktorí sú nezamestnaní, neevidovaní, bez maturity, to znamená tá najohrozenejšia skupina obyvateľstva. A ak sa človek zapojí do nášho projektu, máme tam skupiny do 30 a od 30, ak sa človek zapojí do nášho projektu, tam má napríklad mentoringy a krízové intervencie so mnou zdarma. Vieme vypracovať životopis, vieme rozsiečovať, vieme vyhľadať pracovné ponuky. Ak je to maminka, ktorá je na materskej, tak ju vieme odkoučovať k tomu, aby vôbec prišla na to, že čo ide robiť a ako vie uživiť tie deti, hej, keď sa napríklad aj chystá na odchod. Takže a samozrejme budem behať aj po osadách, lebo tam máme najviac najohrozenejších ľudí. Ale bola by som rada, keby sa nám ozvali aj ľudia, ktorí nie sú z osád a ktorí sú takto traumatizovaní alebo vedia dostať pomoc. Vedia sa dostať k pomoci, vedia sa dostať k pomoci zadarmo v rámci tohto projektu u nás. A teda budem rada, keď sa nám ozvu. Lebo existuje cesta von z tohto všetkého. Andrejka, veľmi pekne ďakujem naozaj. Opäť som si to s tebou veľmi užila. Pri záverečných slovách som mala až zimomrievky znova. Ja naozaj dúfam, že tá kniha urobí to, čo má robiť, že naozaj už takto dokážeš pomôcť tým ľuďom a že sa ti bude dariť čoraz viac. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem.